Choco. Keď sa vám stane, že... Joj, tu som rozutretá. Viete, keď sa vám stane, že mám aj, že hráte na telefóne a zrazu vám telefón padne na hlavu, máte najväčšie nervy, nervy, že by ste ho hodili po zem, že je to váš telefón, čiže nemôžete. V tomto som strávila celú noc. Nedoniesla som si ani matrac, ani pyžamo, ale za to mám pleťové tonikum, nočnú masku s kaviárom, elektrickú zubnú kepku. Ale spala som na podlahe a mám na 4-krát zlomený chrbát. Áno, jak sa to odopína. Čo je? Tak, sme teraz v Národnom parku Kolumbijskom. Je to ako Tana Blan proste s pamami a s morom a s indiánmi, ktorí sú tu ako pôvodní obyvatelia. Ježiš, počkaj. Vím, blúzka. No. Som 2 sekundy od stanového mestečka a už sa tu črta to pekné, kvôli čomu sa oplatilo sprchovať. Akože sú tu také sprchy, že... Čávo ti 3 minúty vlastne stopuje a ty sa v ľadovej vode osprchuješ alebo zinfarktuješ. Sú tam dve možnosti. Jej. No, v ruke mám týmto, není to úplne kola. To tak vyzerá. Strašne som sa tešila. Dieťa urobí kávu proste z hliny, asi tak. Mám pocit, že som stará proste. Na tejto pláži, vlastne stanovať, kto chodí stanovať, samozrejme, že sa mi vypreparovaní dvaciatnici. To je také postavy, že dovidenia. Som si búrku dala na pláž. Ináč mám totálnu paranoju z toho, že mi šibne kokosový orek na hlavu. Akože to sa nezdá, ale to je mega rana. A včera spadlo 2 metre odo mňa a akože nesmiela som sa úplne. Tu, aha, dobre. Tu to nehrozí. By som rozprávala, strašne ma ruší ten šum proste. Jasne, nechaj ma rozprávať v kúde. Ešte je to moria. Väčšinou nerobím videoblogy, lebo proste mám pocit, že nerobím nič zaujímavé. A mne sa nechce robiť úplne senzácia z každého všedného dňa o hocičom, lebo to ani neviem. Ale povedala som si, ideálny čas na vlog je určite cesta do Kolumbie. Lenže potom som sem prišla a zistila som, že v momente, ako vytiahnem telefón, tak asi je tak 100% šanca, že mi ho ukradnú. V takej Bogote alebo v Medellíne, lebo tam je miliarda ľudí na meter štvorcový. Čiže som si povedala, že svoj prvý takýto cestovateľský videoblog. Nie prvý, však máme aj so Števom videoblogy, ktoré si môžete pozrieť na mojom YouTube kanále. Ale povedala som si, že prečo nie, že už som to tak zažila, že už môžem zobrať telefón a začať to absorbovať s telefónom. A myslím, že toto je dobré miesto. Kúkaj. Yo tengo el bote para Taganga. No, gracias. ¿Tú tienes bote? No. ¿Bote? No, no, no. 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 Muchas gracias. Hoci čo? Neverím, že 3 hodiny šlapeš na pláž, kde máš, kde má byť akože kľud. Aj tu čau, ktorý ti ponúká výlet loďou do La Bambi, u piči, alebo ja neviem kde. No, takže som v tej Tajrone, žijú tu ešte Indiáni, pôvodné obyvateľstvo, ktorí majú na starosti tento
národný park, ktorý keď povedia, že zatvorte, je zatvorené, otvorte, je otvorené. Včera som ich videla, vyzerajú ako indiani s obrázkou, akože nie s tými perami, ale sú mega maličky a strašne majú zaujímavé tváre, len nepripadali mi úplne priateľsky a taký, že by mali radi ľudí. Čiže som si kúpila kokový čaj a poďakovala som. Dala som im neviem koľko pesos a išla som do pečka, lebo som mala taký pocit, že presne tam ma chcú vidieť. A čo, každopádne, Kolumbia, viac z vás sa ma pýtalo, že čo, ako, cez koho som išla, cez akú cestovku. Tak my sme šli tak ako polo na vlastnú pesť, ale máme tu týpka, Doda, ktorý tu žije, už niekoľko rokov má aj manželku Kolumbičanku, ktorý nám mega pomáha v tej ceste, že s ním sa nebojím, i keď mi furt hovorí, že keď som si zobrala striebornú ladvinku, že to není úplne dobrý nápad, lebo tá strieborná svieti všade a potom ma každý bude mať chuť okradnúť, ale zatiaľ sa to nestalo, chvála Bohu, že zatiaľ fakt mi nič nezmizlo, nikto ma nenapadol nožom alebo tak, lebo čo počúvam, celkom často sa to tu stáva, že čavo vyťahne nôža, že daj mi všetky pesos, tak mu dá všetky pesos a vlastne ideš k psychologovi sa vyrozprávať z tejto traumy. Dala som cestu, odtiaľ som do Bogoty a z Bogoty som odtiaľa do Talenta. Potom do Medellínu. Potom do... Kde ešte? No vuelvo a navegar en busca de amor. Cuando un amor se va, se presenta otro mejor. Ay, no vuelvo a navegar en busca de amor. Cuando un amor se va, se presenta otro mejor. Ja neviem, lebo tu sa všetko deje. Tu akože sa stíne spra... Tu... Jak to povedať? Tu sa deje proste všetko v jednej minúte. Napríklad v centre Medellínu som bola a ja som na mňa dostala taký polúzkostný stav. Typu, že proste moje oči nestíhajú, moje uši nestíhajú, ja nestíham. Lebo tam pôjdeš do centra a je tam miliarda ľudí. Jeden ti predáva rifle vlastne na vešiaku, tretí moderuje, druhý neviem čo, kadidlo ti dáva pred ksích, štúdy sa pýta, šiesté sa dotýka, potom žela, potom... Tam ľudia sa dostala. To normálne, že oproti Medellínskému centru je New York, jeden Nepál. Keď som prišla do Kolumbie, strašne som... Neviem prečo vlastne, to je teraz tak stupidné, čo hovorím. Čo nejaký európsky štandard, hej? By som chcela. No jasné, moja zlatá. Akože dve facky jedine. Európsky štandard veľmi ťažko hľadať, ale to je logické, že som v Južnej Amerike, ja neviem, prečo ma to napadlo, ale napadlo ma, že by som chcela byť v nejakom mieste, kde je čisto a pekne, ale tu není také miesto. A keď je, tak je hrozne drahé a som tu 22 dní a naozaj akože nebudem žiť v štvorhviezdičkom hoteli 22 dní, lebo proste neviem, priority a zdravý rozum. A nehovoria to o tom, že áno, skoro všade je tu taká pološpína, keď je to také... Nechcem povedať, že sú špinaví, lebo akože nie sú, ale tak sú, tak trocha. Žila som v hoteli, ktorý mal takéto špáry, že do ňoho vliezlo, podľa mňa aj mačka by do ňoho vliezla, nie to 400 komarov, 5 nočných motýlov, havran a ešte neviem čo všetko. Čiže ubytovanie to naozaj masívne, že už naozaj po 5. dni ubytovania som sa už len smiala, keď som videla každú novú izbu. Len bohužiaľ všade počujem tu ich kolumbijskú hudbu, čo jeden deň je fajn, ale 5 dní a to je normálne nástroj na mučenie. Kolumbijská ľudová hudba je normálne mučiací nástroj, ktorý by som dávala väzňom, ktorý niekoho zabili, že na trp, tu máš, ukážka. Zmeniť uhol. Ľudia, ak ste vegetariáni, nebodaj, už akože nebodaj ste vegáni, tak to tu akože rovno zabudnite na to. Ja prvé, čo som si pýtala vegetariánske jedlo, mi čačka povedala, že majú
taký koláč s kuracinkou. Ja že, ale kuracina, on že, ale to není meso. Ja že, no, tak, takže takto. Je meso a potom je kura, ktoré asi rastie v Kolumbii na stromoch, lebo sa to nebere ako meso. Čiže nájsť tu niečo vegetariánske je veľmi, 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 veľmi náročné. Ah, pelikány, to sú tie, čo nosia žaby v ústach. Ale tu je krásne. To je to mega. Čauko.